Po dlhom čase tu máme ďalší diel série Code Combat s Yetim, pretože sa tu objavili nové levely hneď v prvom svete, v Žaláre v Kitgarte. Dnes si zahráme level menom Nebezpečné kroky. Použij reťazce, aby si porazil ogrov. Máme hrdinu, ktorý má perfektný meč, takže bude stačiť jeden útok. Aby sme mali tento slabý meč, potrebujeme k útoku na ogrov opakovať tento útok dvakrát. Našim cieľom je poraziť ogrov. Toto je konceptuálna výzva, použiť reťazce, aby si porazil ogrov podľa ich mena. Poraz ogrov, takže použiješ ich mena. Skúsim to obnoviť, či sa to neobjaví po slovensky. Tak, tento level som preložil pred chvíľou. Takže najskôr pôjdeme doprava a poraz prvý pár ogrov. Použijeme príkaz atak. Využijeme reťazce. Takže uvozovky a meno nepriateľa je Sok. To je tento prvý nepriateľ. Zaútočíme na druhého nepriateľa. Opäť potrebujeme uvozovky. Je to reťazec. Gos. Presunieme sa dvakrát doprava a ideme zaútočiť na druhý pár ogrov. Atak. Uvodzovky, pretože je to reťazec, meno Ergo. To je tento ogr. A ešte zautočíme na posledného. Uvodzovky, Kro. Spustiť. Toto som nechcel. Hotovo.